Takže opätovne a vždy ďakujem za dôveru, že takto môžem sa prihovoriť k ľuďom, ktorí prídu a hľadajú, keď svoj vzácny čas chcú investovať, teda vlastný čas sa dá investovať do mnohých vecí a chcete ho investovať do toho, aby mňa ste počúvali, tak si to naozaj vážim a ďakujem za tú dôveru. Ľubka už tak trošku ma uviedla a ja vždy na začiatku nejakej prednášky sa snažím tak objasniť tú svoju kvalifikáciu k danej téme. Vždy pripomeniem, že nie som profesionálny psychológ a snažím sa odovzdávať fakty, ktoré som čerpal od ľudí, ktorí sa témou zaoberajú profesionálne. Či to bola, dajme tomu, téma o konfliktoch, o ktorej sme hovorili, alebo téma hraníc v živote. Teraz to máme o výchove detí. Je to z prednášok alebo kníh týchto ľudí. Snažím sa čerpať z biblických princípov a nakoniec aj zo svojich skúseností. No a pri dnešnej téme sa cítim taký trošku istejší, pretože skutočne ako školou rodičovstva som prešiel a kto poznáte moje deti, ako Ľubka povedala, ako myslím si, že pomerne úspešne, aspoň si teda myslím. Takže verím, že kto pozná moje deti, tak by so mnou súhlasil. Podarilo sa nám vychovať deti, s ktorými sme úspešne prešli tínedžerské obdobie, ktoré si našli svoje miesto v živote, majú, myslím si, že dobre nastavený hodnotový rebríček a pohľad na samého seba v takej relatívne dobrej rovnováhe sebavedomia, pokory a empatie. Konkrétne mám 3 céry vo veku 20 až 28 rokov, 2 sú vydaté. Dobre si rozumieme, normálne fungujú vo vzťahoch so svojimi kolegami, priateľmi, v práci, v manželstve. Všetky 3 sa rozhodli žiť s Bohom na moju veľkú radosť a využiť všetky požehnania, ktoré z toho vyplývajú, takže užívajú si to v živote. A máme s nimi také, aj s ich manželmi, také nadštandardne dobré vzťahy. Sme taká dobrá partia. No. A tu tak ukončím už tie superlatívy. Samozrejme, akože musím povedať k tomu, že moje dcery nie sú dokonalé, sám viem, v čom by mohli byť iné, samozrejme viem, čo presne vo výchove som mal niekedy urobiť trochu inak. Samozrejme aj oni o mne by vedeli povedať ako o svojom otcovi, čo by mohlo inak vyzerať. No ale okrem takého opisu mojej kvalifikácie k tejto prednáške by tieto slova mohli pre vás slúžiť aj ako také povzbudenie k tomu, že je to možné vychovať deti, ktoré si nájdu svoje miesto v živote a s ktorými máte dobré vzťahy. Že vychovať skvelé deti, ako nazvali organizátori túto prednášku, nie je rozprávka alebo science fiction a dá sa to. Jasné, že si uvedomujem, že celé je to obrovská Božia milosť, že kedykoľvek sa to môže pokaziť, že môžete do výchovy investovať čokoľvek, dieťa sa rozhodne inak. Viem, že aj tie vzťahy, ktoré máme teraz, nič nemáme vyhraté, kedykoľvek môže prísť niečo, čo to nejakým spôsobom naruší, akokoľvek sa budeme snažiť. Komunikácia s dospelými deťmi a ich rodinami by mohla byť témou celej ďalšej prednášky. Ja som trošku na to, tak do toho zabrdol, keď sme hovorili o hraniciach, ako si nastaviť hranice a komunikáciu s dospelými deťmi. A tu si možno, že uvedomte, že v podstate, ak ste tu na prednáške s tým, že máte dieťa, ktoré má 30 rokov a prišli ste si vypočuť, ako ho vychovávať, tak môžete si urobiť iný program, alebo si môžete vypočuť to, akým spôsobom pomôcť pri výchove vnúčat. Hej? Takže 30-ročné deti už nevychovávate, to vám môžem povedať. No a samozrejme predpokladám, že veľa z vás má princípy výchovy pomerne dobre nastavené. Veľa vecí pre vás nebude možno prevratným objavom. Ľudia s dobre nastaveným hodnotovým rebríčkom a správne postavenými hranicami v živote vedia veľa vecí tak intuitívne do tej výchovy preniesť. Určite ja by som sa od mnohých z vás vedel mnoho naučiť. Spomínam si na jednu takú debatu v jednej mali sme takú akciu v kaviarni, kde v podstate prišli, boli to ženy, všetko neboli tam otcovia, boli to ženy, matky, bola tam psychologička a spolu sme sa rozprávali a bolo to také interaktívne, dosť do toho vstupovali a ja som sa veľmi veľa vecí zaujímavých dozvedel. Na takú ilustráciu, aký veľký význam má kloktanie vo výchove detí a v udržiavaní dobrého manželského vzťahu. Môžem ozrejmiť, ako jedna z mamičiek tam hovorila, že ktorá mala nejakých 4 alebo 5 detí a že keď teda príde manžel odniekadiaľ s deťmi a deti sú úplne špinavé a neviem čo všetko možné a tak ďalej, že čo vtedy robiť, lebo niekto položil otázku, že čo robiť, keď sa vyskytnú situácie, v ktorých je to skrátka zle. Vtedy
choď do kúpeľne a kloktaj. To znamená, že nič nehovoriť, že kloktanie vám zabráni akože nejakým spôsobom rýchlo reagovať. Takže som sa dozvedel, že aké kloktanie má veľký význam vo výchove detí a boli tam také veľmi dobré postrehy, z ktorých a ja som si niečo odniesol. No, normálne som mal problém, kde začať. O výchove detí je toľko dôležitých informácií, že je fakt ťažké nájsť, vybrať tie najdôležitejšie a nájsť spôsob, ako ich tak navrstviť, aby sme tomu rozumeli, aby nám to dalo celý nejaký taký kontext a celistvý obraz. A začnem tým, čo ja mám rád v úvode prednášok, keď niekto prednáša takou nejakou informáciou o cieli, ku ktorému máme dôjsť. Keď viem, k čomu tá prednáška nejako smeruje, tak vtedy sa mi lepšie vnímajú fakty, viem ich chápať v kontexte toho, k čomu ideme a viem si tie fakty dosadiť do nejakého algoritmu, ktorý ma privedie ku konkrétnemu záveru. No, takže by som vám chcel prezradiť, aké dieťa vlastne chceme vychovať. Hej? A nepoviem to možno, že takto hneď ako v jednu vetu, alebo možno, že by som sa vás opýtal. Hej? Nechcem na silu vyťahovať nejako ľudí alebo dávať otázky, ale ak chcete, tak skúste so mnou spolu porozmýšľať a možno, že len keď sa zamyslíte, prečo ste sem prišli alebo s akými otázkami, že aká je vaša predstava, aké dieťa chcete vychovať. Čo by bolo charakteristikou toho skvelého dieťaťa, čo chceme vychovať? Aké by malo byť to dieťa? Skúsite niekto? Ja vám poviem tú správnu odpoveď na záver, ktorú som myslel, ale môžeme spolu porozmýšľať. Nie je to nič také zase, čo by bolo úplne niečo iné, ako doteraz ste počuli, ale ja chcem dať na to dôraz. Skúste, aké dieťa by ste chceli mať, alebo aké dieťa máte, čo je dôležité u dieťaťa dosiahnuť. Aké dieťa by to malo byť? Slušné, empatické, milé, radostné, šťastné, zodpovedné, pokojné. Dobre. A ako to sú všetko správne odpovede. Ja nehovorím, že ja mám správnu odpoveď a to sú nesprávne, ale po zhodnotení takých viacerých zdrojov, ktorých som čerpal, po zhrnutí mojich zistení, v lete som mal niekoľko takých rozhovorov alebo nejakých prednášok na tému tínedžeri, deti a tak ďalej. A po týchto došiel som k záveru, že ak by sme to chceli nejak tak úplne skondenzovať, tak zazipovať do takého malého počtu písmen, lebo všetko to, čo hovoríte, je presne to, čo chceme dosiahnuť. A každý jeden z týchto aspektov je veľmi dôležitý u dieťaťa. Tak charakteristika cieľa našej výchovy, podľa môjho názoru, z ktorého to skoro všetko nejakým spôsobom, dá sa povedať, že vyplýva, by bolo, tak si dovolím povedať, že slobodné a zodpovedné dieťa. Hej? Že našim cieľom je vychovať slobodné a zodpovedné dieťa. Pretože slobodné dieťa je šťastné, pretože sa necíti pod tlakom, rozhoduje sa samo. Rozhoduje sa, a keď je aj zodpovedné, rozhoduje sa dobre. Hej? Vie riešiť situácie dobrým spôsobom. Slobodné a zodpovedné dieťa nie je také, ktoré trpí komplexami menejcennosti, pretože nie je slobodné, pokiaľ akože je pod takým tlakom, že všetko je zlé a tak ďalej. Čiže to nebudem tak nejako podrobne opisovať, len chcel som to tak povedať, že našim cieľom je vychovať slobodné a zodpovedné dieťa, takže budeme hovoriť o tom, čo privedie človeka, toho malého, k slobode a k zodpovednosti. V prednáške sa vám pokúsim ukázať tie také prioritné hodnoty, na ktorých takáto výchova stojí. No, tak začínam používať často slovo no, musím si dávať pozor. Poďme úplne od začiatku. Jeden taký fakt. Narodí sa vám dieťa a toto som si tak uvedomil, že toto je veľmi dôležitá vec. A stávate sa rodičom a začínate vychovávať bez ohľadu na to, či chcete alebo nie. Pretože niektorí ľudia si povedia, ideme vychovať svoje dieťa, naštudujem si, ako budem vychovať svoje dieťa, potom si naštudujem, keď bude už sa s ním dať komunikovať a tak ďalej. Ale od toho dňa, ako sa dieťa narodí, je tu stvorenie, osobnosť, teraz si ho predstavte, keď sa narodilo, hej, ktorá čaká na každé vaše gesto, na každý váš výraz tváre, slovo, skutok
A to všetko úplne od tých prvých dní formuje a rozhoduje o tom, aký z tohto dieťaťa vyrastie človek. Od tých prvých dní, keď sa na ňo chodíte pozerať do postielky, keď ho určitým spôsobom večer ukladáte, keď s ním komunikujete, keď v noci reve v 6. hodinu a akým spôsobom s ním vtedy jednáte, keď tá žena ho kojí, keď otec sa príde na ňo pozrieť, koľko mu venuje času, aký máte výraz v tvári, keď prichádzate k tej postielke, toto všetko začína formovať to dieťa od prvého okamihu. Ja nehovorím, nechcem teraz dávať v podstate nejaké také nadnesené fakty o tom, hej, že ako to dieťa vníma, ale dieťa to začína vnímať, nevieme presne odkedy. Tu dám ešte jednu takú veľmi dôležitú vsúvku. Toto nemám zo svojej hlavy, toto mám skutočne od kvalifikovaných psychológov. Pred rokmi sme spolupracovali s organizáciou Návrat domov, ktorá zabezpečuje starostlivosť detí v náhradných rodinách. Mali sme tam nejaké prednášky s psychológmi, ktorí sa roky venujú deťom a týmto prvým rokom života a ktorí venovali celý svoj život na to, aby dieťa čo najskôr našlo náhradnú rodinu, pretože podľa zistení týchto psychológov, a toto naozaj nie je vymysel nejakých 2-3 ľudí v nejakej knihe, prvé 3 roky života zásadne rozhodujú o ďalšom vývoji dieťaťa ako človeka. Ak počas týchto prvých 3 rokov sa nepodarí vytvoriť s dieťaťom dobrú väzbu, nepodarí sa dieťaťu dať pocit bezpečia, nepodarí sa vytvoriť väzby medzi najbližšími ľuďmi, nemá najbližších ľudí, ktorí s ním jednajú, ktorí s ním nadväzujú vzťahy, je neskôr veľký problém veci v živote nastaviť. To dieťa má potom problém vo vzťahoch, má problém samo so sebou a ja som si uvedomil, že my tie prvé 3 roky niekedy berieme tak, že niekde si dieťa niečo beží a musíme dávať pozor, aby niečo nerozbilo a potrebujeme si dávať pozor, aby sme až tak veľmi nekričali, aby nás nepočuli susedia. Hej? Ale nie je to tak. Od tej prvej chvíle dieťa je formované vašim výrazom, vašimi gestami, vašou intonáciou a všetkým, ako s ním jednáte. Ešte si dovolím jednu takú vec do takého uvedenia reality a skutočnosti. Použil som raz takú paralelu, samozrejme, že žiadna paralela nesedí 100% a dá sa to nejako posunúť, že to nie je celkom tak. Poďme tak trochu obrazne. Predstavte si, že dostanete materiál na sochu, napríklad vzácny kus mramoru a vašou úlohou je vytvoriť niečo, čo obstojí, čo bude dobre vyzerať, čo teda ostane niekde položené a všetci sa na to budú pozerať, ako to vyzerá. Samozrejme je to paralela s tým, ako vychovávame dieťa. Tak potrebujete vedieť, čo si môžete dovoliť. Dostanete tu ten kus materiálu. Musíte vedieť, čo si môžete dovoliť, ako sa to štiepi, aké je to tvrdé, aký nástroj máte použiť, kde pritlačiť, kde len preleštiť. Cesta späť je problematická. Hej? Niekedy sa už nemôžno vrátiť späť. Jasné, dieťa nie je kus kameňa, ale chcem povedať, že naša výchova na ňom zanecháva stopy, a niektoré nesprávne kroky je fakt ťažké vykompenzovať alebo vrátiť späť. Veľa sa dá vrátiť. Hej. Veľakrát sa dá urobiť hrubá čiara, dá sa zmeniť postoj, človek sa vyvíja, človek zisťuje niektoré veci, že nie sú správne a tak ďalej. Ale niektoré veci je naozaj ťažké neskôr vykompenzovať alebo napraviť. Takže ak by ste dostali úlohu z nejakého vzácneho materiálu niečo také vytvoriť, určite by ste si k tomu niečo naštudovali, opýtali sa niekoho, našli si nejaký cieľ alebo predlohu, ako to má vyzerať, zistili by ste, čo môžete a čo nie. Takže v podstate vaša prítomnosť na tomto mieste svedčí o tom, že máte takýto postoj, hej? Že vlastne v tej výchove niečo chcete počuť, o tej výchove niečo chcete vedieť a že to beriete vážne. Takže rodičovstvo je fakt výzva, lebo čo tým chcem povedať, že nedá sa to zabaliť. Nedá sa povedať, že s tou výchovou končím, nedá sa
Proste musíte ísť. Hej? Či to ide, či to nejde, či je to dobre, či je to zlé, či sa niečo doteraz podarilo, či nepodarilo. Vždy ideme ďalej. Niektorí rodičia majú po roku dosť. Hej? Niektorí rodičia vám povedia, že jedno dieťa a nikdy viac určite nie. Hej? A veľa rodín má takéto postoj, ale v pohode. Keď ten rodič si trúfa na jedno dieťa, dobrá. Hej? Sú rodičia, ktorí s láskou a úspešne vychovávajú 5 detí a je to skvelé. Takže toľko k tomu, že tá výchova nedá sa obísť, ako náhle máme dieťa. Naštudovať si niečo o tom počuť a nejako sa nastaviť je veľmi dôležité a skúsim vám v tom teraz trochu pomôcť. Ak sa tešíte na to, že teraz sa pustíme do toho, čo s tým malým, usmievavým alebo uplakaným, či temperamentným, ľahostajným, možno neposlušným, tvrdohlavým alebo trochu sebeckým a egocentrickým stvorením, tak ešte chvíľočku vydržte, lebo ideme najprv na nás, na dospelých. Dobre? Čiže my ideme vychovávať. Hej? Akože ono veľmi by sa to žiadalo predstaviť si tu nejaké dieťa a budem vám hovoriť, čo mu treba prikázať, zakázať, urobiť a tak ďalej, ale poďme najprv k nám dospelým, to je veľmi dôležité. Budem už hovoriť niektoré také fakty, niektoré možno nebudú úplne dokonale premostené, ale verím, že nám to niečo dá. Takže prvé z tých kľúčových konštatovaní, ktoré platia vo výchove, a to by som bol veľmi rád, keby ste si zapamätali, je, že nerob fejky, buď skutočný. Hej? Buď pravdivý vo výchove ako rodič. Popracuj na sebe. Všimol som si aj na sebe, že veľa ľudí chce vychovať z detí lepších ľudí, ako sú oni sami. Máte nejaké chyby, máte niečo, čo viete, že v živote vám dobre nezafungovalo a chcete, aby vaše dieťa také nebolo. Hej? Buďte v pohode, hej? Dá sa to. A ja som to tak robil, uvedomujúci svoje limity a problematické oblasti v živote. A v podstate, keď si to tak povieme, že v rámci úspešnej výchovy, ak sa nám to podarí, tak deti skutočne budú lepšie ako my. Hej? Budú lepšie ako my, pretože my sme predsa nevyrastali v takej dokonalej rodine ako vaše deti, nevychovali nás takí skvelí rodičia, ako sme my, hej? Ktorí chodili na prednášky o výchove a ktorí si k tomu veci študovali. Takže naše deti budú lepšie, ako sme my. Ale vážne, ak len zakrývame svoje nedostatky, vodu kážeme, víno pijeme, deti na to veľmi ľahko prídu. A chtiac alebo nechtiac preberajú niektoré mechanizmy nášho správania. O tom nebudem hovoriť, toto poznáte z mnohých vecí, z mnohých lifestylu a kdekoľvek, že človek mnohé veci preberá od svojich rodičov, nejaké mechanizmy správania, aj keď sa mu nepáčia. Hej? To je, myslím si, že známa vec. Ja som si to tiež u seba uvedomil v niektorých veciach, ako vedeli by to, niektoré som ani svojim deťom nezadefinoval, že všimni si, že toto robím tak, ako robila moja mama. Si to nechávam pre seba, alebo viem, že som s tým nejakým spôsobom zabojoval a sa mi niečo podarilo trošičku nejakým spôsobom odstrániť. Takže samozrejme, popracujte na sebe, aby problematické veci v svojom živote, ktoré tam sú, ste odstránili, aby ste ich nemuseli zakrývať. Dobre? Lebo to dieťa veľmi rýchlo zistí, pretože je veľmi ľahké prikazovať deťom robiť niečo, čo vieme, že je správne a my sami to nerobíme, dá sa to. Hej? Čiže ak chceš, aby tvoje dieťa neklamalo, nemôžeš klamať ani ty. Ak chceš, aby tvoje dieťa malo v úcte ostatných ľudí, aj ty sa tak potrebuješ správať aj v rodine, aj inde. Ak chceš, aby tvoje dieťa nemrhalo časom, aby tvoj tínedžer nesedel celé dni na sociálnych sieťach a pri telke, nemôže vidieť teba, že v podstate u mňa to už je jedno, ja už som vyštudoval, ja už mám prácu, ja teraz budem sedieť pri telke, ale ty nemôžeš, lebo ty to ešte si nemôžeš dovoliť. Čiže potrebujeme na sebe popracovať a zároveň byť skutočný, nehrať sa na niečo. Hej? Nehrať sa na niečo v rôznych oblastiach. Je pravda, že dieťa si do určitého veku svojich rodičov idealizuje. To ste si asi všimli. Hej?
Do určitého veku je ocko najsilnejší, všetko dokáže, mamka je najkrajšia, najšikovnejšia a potom nás deti začnú skutočne spoznávať. Hej? Zistia, že ako to naozaj s tou mamkou a s ockom je, že ocko naozaj nedokáže všetko, že mamka možno, že tiež nevie robiť všetky veci najlepšie zo všetkých mamičiek, že v niečom je dobrá, v niečom nie je taká dobrá. Čiže deti nás začnú skutočne spoznávať. Čiže musíte byť trochu sebakritickí, aby ste to na sebe odhalili. Tie veci, ktoré nie sú v poriadku. Ak to dobre spracujete a neprejaví sa to tak viditeľne, tak je to fajn. Takže len také upozornenie, že nehrajte sa na niečo, čím nie ste. Ak viete, že to nie je dobré, snažte sa to nezakrývať, ale snažte sa na tom popracovať. Poproste niekoho o pomoc, naštudujte si k tomu niečo, porozprávajte sa o tom, vyriešte si veci medzi sebou ako rodičia, zakrývať pred deťmi hádky a veľké problémy v rodine je úplne zbytočné, pretože deti to veľmi rýchlo zistia. Deti veľmi rýchlo vedia, že niečo nie je v poriadku v rodine. Takže dajte si veci do poriadku a buďte skutoční. Tu ešte by som povedal jedno ďalšie konštatovanie, že vaša predstava o tom, že dieťa bude vidieť, ako sa správame a bude spontánne kopírovať naše, teraz myslím, pozitívne veci, ktoré v živote máme, je ilúziou. Hej. Niektorí rodičia, a to som sa stretol naozaj, akože mal som vtedy takú debatku aj so psychologičkou na tomto, že dieťaťu netreba nejaké veci zakazovať, lebo ono samo príde na to a my keď to nebudeme robiť ani ono to nebude robiť, že keď bude vidieť, že my to nerobíme, ani ono to nebude robiť. Dovolím si tvrdiť, že to nie je pravda. A ktorí máte deti a máte skúsenosti, tak je úplne jasné, že dieťa automaticky nepreberá jednanie rodičov, ale niektoré veci v ňom musíme cielene vybudovať. Hej? Poviem vám úplne konkrétny príklad, v ktorom my sme trošku tak v takej ilúzii žili a potom som počul jedného otecka tiež o tom tak rozprávať, že v podstate ako kolo dieťaťa udržiavaš poriadok a ono žije v takom prostredí, kde je poriadok, kde všetko má svoje miesto a tak ďalej. Ono to samo tak v podstate potom chce to takýmto spôsobom robiť a prirodzene to robí tiež. Ja z mojej skúsenosti môžem povedať, že to vôbec nie je pravda. Že v podstate dieťa len zneužíva v podstate to, že ten rodič je v poriadku milovný a upratujúci a keď ten rodič chce mať poriadok, aby dieťa malo krásne prostredie, tak ten rodič to všetko namiesto neho urobí a keď si ten rodič nedá pozor, že teraz musím naučiť moje dieťa, aby si po sebe odložilo oblečenie, aby si po sebe odložilo hračky, buďte si istí, že to dieťa po vás automaticky neprevezme. Na toto vás chcem upozorniť. A to je len taká malá ilustrácia, že deti nepreberajú automaticky všetky naše pozitívne snaženia a myslenia. Povedal by som, že skôr ich zneužívajú. Hej? V niektorých prípadoch. V dobrom slova zmysle. Dieťa sa vždy snaží skúšať, čo sa dá a využiť všetko vo svoj prospech. To si všimnete úplne od maličkých detičiek, ktoré sa chcú nosiť na rukách, to poznáte to všetko, že musí rodič sa naučiť dieťa položiť a nemať ho stále na rukách, pretože dieťa to potom neustále vyžaduje a mamička potom má veľký problém navariť nejaké jedlo, keď to dieťa robí. Ale to sú také, myslím si, že známe veci. Takže toto je také ďalšie upozornenie. Jedno z toho bolo, že buď skutočný, reálny, popracuj na sebe, potom si ešte povieme na záver, v čom to môže byť, aké problémy to prináša, keď to tak nie je. Ďalšia vec je, že nemyslíte si, že deti spontánne preberajú všetko pozitívne, čo robíte. Negatívne áno. Nie, absolútne to neplatí ani o tom negatívnom. Sami zo svojej skúsenosti viete, že ak ste vyrastali v rodine, v ktorej sa vám niektoré veci nepáčili, tak si poviete, že toto nechcem, aby u mňa takto fungovalo a nerobíte to potom tak. Hej? A ja som niektoré veci videl a to je normálne a prirodzené. Žiadna rodina nie je dokonalá, vždy je niečo, čo sa človeku na tom nepáči a potom si povie, ja to takto nechcem robiť. Takže dôraz na to, aby sme boli pravdiví, ak nechceme deti klamali, neklamme ani my. A tu spomeniem jednu tiež dôležitú vec. Potrebujeme si vedieť, uznať chybu a ospravedlniť sa. Kedy to začať robiť? Kedy to dieťa začne chápať? Veľmi skoro.
veľmi skoro. A do tohto by som vás chcel povzbudiť. Toto sme si na základe nejakej literatúry a naštudovaných vecí uvedomili a začali robiť veľmi skoro. Malé dieťa vás veľmi ľahko vytočí, napríklad začnete kričať na neho. Hej? A sami viete zhodnotiť, kedy to bolo adekvátne a kedy to už presiahlo nejakú hranicu, ktorá nie je dobrá. A napríklad v takomto prípade, uvádzam taký úplne jeden banálny, konkrétny prípad, je úplne, myslím si, že nevyhnutné prísť za dieťaťom, aj keď dieťa urobilo niečo zlé. Dieťa evidentne urobilo niečo zlé, čo si vyžaduje nejaký váš zásah, ale vy ste na to neadekvátne reagovali, napríklad krikom, hnevom, po prípade úplne nejakým neadekvátnym trestom. Je dobré prísť a ospravedlniť sa dieťaťu. Neviem povedať presne od ktorého veku, ale ja si myslím, že už tie 3 roky sú také, že to dieťa vníma a keď prídete skôr, určite tým nič nepokazíte. Normálne prísť za dieťaťom a povedať mu, vieš čo, vysvetliť situáciu. Toto, čo si teraz urobil, nebolo dobré, to sa budeme o tom rozprávať, ale nemal som na teba kričať, nemal som takýmto spôsobom reagovať, nemal som urobiť to alebo to, mrzí ma to, chcem ti povedať, že ťa mám rád a budem sa snažiť, aby som to na budúce takto neurobil. Takže toto je taká veľmi dôležitá vec. Niekedy si toto rodičia neuvedomia, že sa potrebujú svojim deťom ospravedlniť za niektoré veci. Berú to tak, že áno, urobilo niečo zlé, ja som na ňo kričal, tak to bola v podstate logická reakcia na túto vec, ale deti tieto veci negatívne vnímajú a hlavne vám sa môže stať, že si to prenesiete až do toho vyššieho veku, keď tie deti už potom vás absolútne prestanú rešpektovať a absolútne prestanú vás vnímať ako nejakú pozitívnu osobu, pokiaľ budú vidieť, že vo vašom živote sú veci, ktoré si nedokážete uznať ako chybu. Hej? Dokonca sa môže stať, že zaklamete, alebo urobíte niečo zlé, čo je evidentne také, čo dieťa nejakým spôsobom videlo. A veľmi dôležité je aj deťom vysvetliť, ak sú nejaké problémy medzi rodičmi a nejaké hádky. Viete, tie deti, ak by ste sa ich pýtali, oni to presne vedia. Hej? Čiže prísť a vysvetliť, dobre, včera večer, čo si počul, mamka s ockom to trošku nezvládli, bola tam taká vec, o ktorej sme sa nevedeli dohodnúť a obidvaja sme boli unavení a nervózni, tak sme na seba kričali, ale nemali by sme to robiť. Máme sa radi, a všetko je v poriadku, už sme si to vydiskutovali a budeme sa snažiť, aby sme to nerobili. Toto je veľmi dôležité už u starších detí a u tínedžerov. Viete, to myslenie detí a naše myslenie je úplne odlišné. Zoberte si, že vy žijete už 20, 30, 40 rokov, máte určitý životný nadhľad a určité skúsenosti a viete si urobiť nejaké závery. Čiže vy viete, že bezvýznamná hádka je vec, ktorá do rána je preč a nikto o tom nevie. Dieťa nemá túto skúsenosť. Dieťa vidí, že niečo zle sa deje, niečo, čo nikdy v živote nezažilo a vie si z toho urobiť veľmi čudné a zraňujúce závery. Takže dieťaťu takéto situácie, do ktorých prichádza, ktoré sú nezvyklé a sú zlyhaním rodičov, treba vždy dobre vysvetliť. Treba vysvetliť ich pravdivo. Nemôžeme svojim deťom klamať. Hej? To je taký princíp, ktorý tiež sa dá nazvať jedným slovom a jednoznačne musíme vo výchove a vo vzťahu s deťmi uplatňovať princíp pravdy. Nemôžeme si dovoliť, aby naše dieťa postupne zistilo, že mu vo viacerých oblastiach priebežne klameme. Príde do tínedžerského veku a už vám vôbec nebude dôverovať. Už keď mu niečo poviete, už to nebude brať vážne. Nebude mať tú istotu, že ten rodič hovorí pravdu. Ak budete účelovo klamať dieťaťu, ono si to veľmi rýchlo zapracuje do svojho myslenia a zistí, dobre, zase. Ak budete mu hovoriť niekedy pravdu, ono si povie, tak vtedy mi klamal, aj teraz mi klame. A tu je napríklad, to boli nejaké také otázočky, keď boli konkrétne v tých rozhovoroch o výchove detí. Napríklad, že ten princíp pravdy platí absolútne. Hej?
A platí absolútne aj v takých otázkach, alebo teda v tom, ako odpovedať na chúlostivé otázky. To sa týka otázky týkajúce sa sexu, vzťahov medzi mužmi a ženami a tak ďalej. Hej. Aj tam musíme byť pravdiví. Ale ako? V podstate samozrejme primerane veku dieťaťa. A tu vám poviem taký konkrétny príklad. Alebo takto, ešte také upozornenie, že ak na chúlostivé otázky dieťaťu budeme odpovedať vyhýbavo, nejednoznačne, alebo budeme klamať, ono si tie fakty zistí. A nemusím vám hovoriť o tom, že fakty na odpovede na chúlostivé otázky deti už dostávajú od svojich spolužiakov na 1. stupni základnej školy. A pokiaľ ich budú formovať odpovede spolužiakov zo základnej školy a ich predstavy o sexualite, o vzťahoch medzi mužmi a ženami budú formované na základe týchto informácií a na základe obrázkov, ktoré má kamarát v mobile, tak to dieťa nedospeje do dobrého zhodnotenia daných situácií. Takže potrebuje odpovede aj na tieto otázky počuť od vás. Nám sa osvedčil taký jeden dobrý príklad, niekde som to čítal, ale už ani neviem kde, čiže oplatí sa čítať knihy o výchove. Ak deti sa pýtajú veci, na ktoré im tú odpoveď vzhľadom k ich veku nevieme dať dobrú. Použili sme takú metaforu, takže ja vám ju poviem, možno, že to prakticky použijete, lebo my sme to prakticky použili a mne to veľmi pomohlo. Sme to hovorili asi takýmto spôsobom, hej, vy si to samozrejme prispôsobíte pre svoje dieťa a pre svoju situáciu. Tak dostali sme napríklad nejakú otázku od dieťaťa v škôlkarskom veku, kde v podstate nemám sa o čo oprieť, lebo to nemám čím vysvetliť. ako vysvetlíte nejaké veci, ktoré ani niečo okolo toho nepozná, o čo ide. Tak sme ho použili takú metaforu, že predstav si, že cestujeme s veľkým ťažkým kufrom a nastupujeme do vlaku. No a ja by som ťa teraz postavil k tomuto kufru, povedal by som, že zober ho a nastup s ním po schodíkoch do toho vlaku. Vieš si to predstaviť? Myslím si, že by si to nezvládla. Že ten kufor by bol pre teba príliš ťažký. Niekde by ťa to stiahlo naspäť, nedostala by si tam, vlak by ti ušiel a tak ďalej. Ale keď trošku vyrastieš, v pohode to zvládneš. To, čo teraz hovorím, o čom sa teraz rozprávame, ti teraz neviem vysvetliť tak, aby si to naozaj pochopila. Možno by si to tak čudne predstavovala, možno by ťa to stiahlo niekde, kde to by to nebolo dobré. Ver mi, že nie je to nič také, čo by som ti nechcel povedať, ale viem, že bude pre teba lepšie, keď sa o tom porozprávame trochu, keď budeš väčší alebo väčšia. Tu sa vrátim k tomu, ak vám vaše dieťa dôveruje, tak od vás zoberie takúto formuláciu. Ak dieťa vie, že ocko a mamka ho majú radi a mu odpovedajú na všetky otázky a berú ho vážne a majú ho v úcte, tak zoberie takú odpoveď. Ak všetko ostatné vo výchove je také, že ho beriete za malého hlúpeho sopliaka a chcete ho začať vychovať, keď bude mať 5 rokov, tak toto vám nezoberie samozrejme. Ale ak má tú dôveru voči vám, zoberie od vás takúto odpoveď. No a samozrejme, akože prídu potom, akože poviete, že sa porozprávame, keď bude trošku neskôr. Dieťa sa vás o 2 dní opýta, už teraz mi to môžeš povedať? Alebo kedy o týždeň sa porozprávame, o 2 týždne sa porozprávame. A možno do týždňa, do 2, do mesiaca si to možno sformulujete takým spôsobom, že už budete lepšie vedieť odpovedať. Hej, rozleží sa vám to v hlave, niečo si o tom zistíte, s niekým sa poradíte a možno, že o 2 týždne už mu budete vedieť dať odpoveď. Ale ak práve vtedy neviete, tak takým spôsobom to môžete vyriešiť. Dobre. Asi toľko taká možno, že pomôcka, ktorá by mohla pomôcť pri odpovediach na chúlostivé otázky. To môže byť aj o tom, keď niekto robí niečo zlé a nechcete, aby ste do podrobností to dieťa v tom, aby o tom veľa rozmýšľalo a tak ďalej. No a potom, keď som rozmýšľal o tom, že ako s deťmi niektoré veci rozoberať, je jedna ešte vec, ktorú som si uvedomil a ktorú by som vám možno tiež tak poradil, že taká finta pri vysvetľovaní takých bežných vecí alebo pri vysvetľovaní abstraktných pojmov. Hej. Deti nerozumejú pojmom, ako je spravodlivosť, alebo keď im poviete šikana, alebo keď im poviete niečo, alebo nejaký pojem, keď ste kresťania a vychováte svoje deti, ako čo je blahoslavený, čo je, neviem, proste takéto výrazy oni im nerozumejú, aj oni nevedia, o čo ide. A tu je takáto veľmi dobrá
pomôcka, ktorú poznáte, alebo keď poznáte tie hry na aktivity, že keď niekto podá nejaké slovo a teraz ho niekto vysvetľuje. Keď sa ho snaží povedať nejakou definíciou, tak je to veľmi ťažké. Ale keď poviete, to je tak ako keď, že keď poviete, že čo je to spravodlivosť? Spravodlivosť je stav, keď sú v rovnováhe veci a tak ďalej. A vy mu poviete, spravodlivosť je tak, ako si predstav, že je taká situácia, že Jožko ťa zbije v triede a príde pani učiteľka, ty sa to dozvie a potom to medzi vami riešia a Jožko vydá nejaký trest, pretože to urobil a musí Jožko sľúbiť, že to už nebude nikdy robiť. Hej? Alebo spravodlivosť je to, že keď sú 3 jablčka a každý dostane, ste traja a každý dostane 1 jablčko. Že spravodlivosť je toto, že nevieme mu to vysvetliť inak. Takže vysvetľovať deťom veci pomocou praktických príkladov je to tak, ako keď. Hej? A to presne, keď mu čokoľvek, či to sú poveternostné podmienky, či to sú abstraktné pojmy z psychológie, či to sú nejaké spôsoby správania, to je vysvetliť tak ako keď. Alebo ešte je dobré, keď z hier z aktivít si zoberiete vysvetľovať to opakom niečoho. Hej? Že keď mu máte vysvetliť, že ja neviem, niečo je plné, hej, to by ste vedeli vysvetliť, ale dajme tomu, teraz ma nenapadá iný výraz, že niečo je plné, tak mu poviete, že predstav si, že niečo je prázdne a opak toho je, keď je to plné. Že keď si predstavíš, že tento pohár je prázdny a keby to bola voda, tak to znamená, že je plný. Čiže povedať opakom, hej? Keď pozná ten opak a vie si ho predstaviť. Takže toto skúste použiť a je to veľmi dobré. Akože keď deťom normálne veci viete vysvetliť dostupným spôsobom. Hovorím preto, lebo to sú také úplne banálne a praktické veci, ale ktoré veľmi dobre môžu pomôcť pri komunikácii a tým pádom aj pri výchove detí. Dobre, prejdem na jeden ďalší dôležitý princíp bez premostenia a to je jednota vo výchove. Hej. Nebudem o tom veľa hovoriť, lebo to je veľmi jasný pojem, ktorý nemusím veľmi vysvetľovať. Možno, že poviem len na ilustráciu to, že je veľmi dôležité, aby ste so svojím partnerom alebo manželom, s ktorým vychovávate dieťa, boli v jednote v tom, ako sú nastavené princípy dieťaťa. Je veľmi zle, a to asi viete, ale tak či takto pripomeniem, keď jeden rodič niečo zakáže, dieťa uteká k druhému rodičovi a vie, že to u neho dostane. A ono je to ťažké niekedy medzi manželmi nastaviť takým spôsobom, aby v tom boli jednotní. Nám v tom ohromne pomohlo to, že naša rodina už vstupovala do výchovy detí s tým, že sme mali jasné biblické princípy. Čiže vedeli sme sami ujednotiť na niečom, čo sme si povedali dobre, tak poďme rozmýšľať na tom, ako je to, aký je biblický princíp v tejto veci. A všeobecne to som hovoril určite aj v iných prednáškach, či sa týka komunikácie v manželstve kdekoľvek. Ak vieme nejaké veci si nastaviť podľa jednotného hodnotového rebríčka, tak je to úplne fajn. Takže potrebujeme si my tieto veci, v ktorých nemáme jednotu, vydiskutovať bez toho, že by dieťa bolo pritom. Ja poviem pravdu, aj my sme s manželkou mali veci, v ktorých sme neboli jednotní. Napríklad, a väčšinou to tak býva, že v podstate ocko dovolí viac ako mamička. Neviem ako u vás, kde to je, pozerám na vás, či budete súhlasiť, ale v podstate u nás to tak bolo, že ja som mal tú tendenciu ako keby niektoré veci dovoliť viac a manželka tak videla niektoré veci trochu prísnejšie a tak až celkom neísť do takej slobody v niektorých veciach. Týka sa to hlavne už potom starších detí. Hej. Otázok, či niekde môže ísť, do koľkej tam môže byť, či môže ísť niekým tam alebo tam. V podstate to už sú takéto veci, ale aj tu potrebujeme byť jednotní. A my sme si to tak nejak vždy snažili sa vydiskutovať, keď išlo to, či ich pustiť tam alebo tam. Najprv my sme sa dohodli, akým spôsobom budeme reagovať a potom sme to predložili ako spoločné stanovisko a už nie s tým, že ja si myslím, že by si mohla ísť, ale mamka nechce, tak nepôjdeš. Hej? Tým pádom akože automaticky podrývate autoritu toho druhého človeka a poviem vám, ak máte takú podvedomú tendenciu budovať, prihrievať si svoju polievočku u dieťaťa a vy byť ten lepší rodič, určite sa vám to raz vypomstí. Hej, to vôbec nie je dobré. Ak vy sa hráte na toho dobrého a toho druhého tak trošku posúvate do takej polohy, že ja som ten, ktorý ti lepšie rozumie a tak ďalej. Vy potrebujete, aby dieťa rovnako dôverovalo obidvom rodičom. Čiže keď už niečo sme im priniesli ako rozhodnutie, už či sa mi to páčilo alebo nie, ak sme mi to aj zakázali a ja by som im to bol dovolil, tak to už nebolo v tom, že jeden si to myslí, druhý tak, ale vieš čo,
urobíme to tak, že nepôjdeš preto a preto. Hej? A toto je tiež taká vec, o ktorej by sa hodinu dalo hovoriť, že dieťa sa potrebuje naučiť rešpektovať vaše rozhodnutia, aj keď im celkom nerozumie alebo má na nich iný názor. Hej? Toto sa týka hlavne tínedžerského veku a možno, že by sme si dali niekedy aj samostatný večer na tínedžerskú nôtu, ale tu nás krátko sa pristavím pri tom, že je veľmi dôležité, ak máte tínedžerov, dať im priestor na diskusiu. Hej? Čiže vy sa rozhodnete, že toto mu nedovolím, toto nechcem, aby tam išiel tento môj tínedžer. On samozrejme si to nemyslí, dať mu priestor na to, aby vám to vysvetlil. Ako skutočne stáva sa, že to vysvetlenie je také, ktoré neočakávate, aj keď si myslíte, že všetko dopredu viete, svoje dieťa poznáte aj všetko okolo neho, a to vysvetlenie môže aj zmeniť vaše rozhodnutie. Minimálne mu ale dajte priestor, aby aby vedel ten tínedžer, že jeho názor beriete do úvahy. Ak tínedžera budete sekať bez toho, že by ste mu dali priestor, že by ste brali do úvahy jeho názory, veľmi rýchlo skončí vaša komunikácia a budete bojovať. Takže na toto si veľmi treba dať pozor. Ešte budem hovoriť o tom, akým spôsobom prejavovať dieťaťu úctu. Hej, to je a toto sa potom prejaví v tom tínedžerskom veku. Ak viete, že svojmu dieťaťu prejavujete úctu, bude mať úctu aj ono voči vám a nie je ľahké prejaviť úctu voči jeho názoru, pretože niekedy od začiatku viete, že ten názor nie je správny a že nemá pravdu, niekedy to viete. Hej, ale niekedy poviem pravdu, keď sme už prichádzali do dospelosti, už som čoraz častejšie zisťoval, že môj pôvodný názor a pôvodný pohľad na vec nie je celkom OK a musel som sa naozaj naučiť nechať priestor na to vysvetlenie. Hej, lebo ja som ten typ, ktorý veľmi rýchlo vie, čo a ako, hej, ale to my muži väčšinou tak vieme. To som hovoril o komunikácii medzi manželmi, že muži rýchlo vieme vyriešiť problémy, hej, a niekedy potrebujeme trošku viacej počúvať. Takže to som chcel tak nejak zdôrazniť, že v týchto situáciách potrebujeme zachovať úctu voči dieťaťu, hlavne voči tínedžerovi a dať mu priestor na vysvetlenie. Hovoríme stále o jednote vo výchove. Ani neviem, či vôbec k tomu viacej potrebujem hovoriť. Dotkol som sa toho, dalo by sa o tom hovoriť viac, ale asi najpodstatnejší záver z toho je ten, že ak robíte nejaké rozhodnutie voči deťom a nie ste v ňom jednotní, snažte sa si to prediskutovať nie pred dieťaťom, ale mimo neho a priniesť mu to už ako spoločné rozhodnutie. Dobre? A niekedy to nie je ľahké, hej, akože robiť takéto rozhodnutia. Ďalšia téma by bola, čo všetko ešte možno tínedžerom dovoliť a čo už nedovoliť, ale o tom budeme hovoriť niekedy inokedy. Teraz by som prešiel na jednu takú z ďalších kľúčových vecí. Všetko, čo hovorím, je kľúčové a dôležité a neviem to inak nazvať. Sami si zhodnote, čo z toho je pre vás dôležité a čo z toho si zoberiete. A je to také vedomie vlastnej hodnoty dieťaťa. To je úplne najzásadnejšia vec, s ktorou dieťa vyrastá, vedomie vlastnej hodnoty. Viete, o čom hovorím? Dieťa, alebo takto, biblický princíp, alebo prikázanie je, alebo biblický princíp je, že miluj svojho blížneho ako seba samého, a my to tak radi kresťania hovoríme, a to je pravda, že ak nemiluješ seba samého, nemôžeš potom milovať ani toho druhého. Čiže dieťa potrebuje mať na seba dobrý pohľad, musí mať radosť samo seba, nemyslím teraz ako nejaký egocentrik alebo nejaký sebec, ale proste musí mať na seba dobrý pohľad, aby vedelo mať dobré vzťahy s ľuďmi, aby dobre prechádzalo životom. Ako na to? Hej? Tu je také skoro klišé, ale aj tak to poviem. Je to z jednej z kníh, akože je to, Ľubka, ak ťa poprosím, kniha Byť sám sebou, hneď druhá z vrchu, od Jamesa Dobsona, Byť sám sebou. Toto bola moja príručka od začiatku vo výchove. Tu mám krásne spomienky na to, som si to čítal, keď som chodil kočikovať deti a spali, ja som si sadol niekde na lavičku, nosil som si nejakú knihu a som si to čítal a boli to pre mňa úplne objavné veci, ktoré teraz považujem za samozrejmé. Niekedy si myslím, že ľudia ich poznajú a majú ich ako samozrejme, ale
ale mnohokrát zistím v rozhovoroch, že to tak celkom nie je. Hej. Skvelá kniha, Byť sám sebou je práve o tom vedomí vlastnej hodnoty dieťaťa. A tak krátko by som z toho povedal, že tam on to vlastne spomína a vtedy som si uvedomil, že je to pravda, že v našej civilizácii je úplne prvou hodnotou, s ktorou sa dieťa stretáva, o ktorej zistí, že má teda absolútne najväčšiu hodnotu, je krása. Hej. Všimnite si, aké krásne dieťa. Hej. To je prvá vec, ktorú dieťa počuje v podstate prvé roky svojho života, aké krásne dieťa. To je podvedomo si zapracováva do svojho vedomia, je to dôležité, že som krásna. Keď som krásna, je to dobré. A keby som asi, to on si nepovie, že keby som nebol krásne, bolo by to blbé, ale v podstate to časom akože do jeho myslenia príde. Že, a tá krása, žiaľ, pretrváva potom ďalej. Hej. V podstate tie dievčatka v škôlke chcú byť krásne, to je prirodzené. My v deťoch chceme pestovať citku kráse, chceme, aby vedeli, že sú krásne. Vrchol to dosahuje v tínedžerskom veku, kde v podstate už iné hodnoty nemajú absolútny zmysel, alebo niekde na začiatku strednej školy, keď tie dievčatá skutočne pracujú iba na tom, aby dobre vyzerali, pretože žiaľ naša civilizácia je taká, že toto je veľmi cenená hodnota u človeka. A je to pravda, že tí krásni ľudia majú to v živote ľahšie. Hej? Je to tak, v podstate ten krajší obchodný zástupca, lepšie vyzerajúci, vyšší, v lepšom obleku a tá realiťačka, ktorá lepšie vyzerá, lepšie sa vie obliecť, ohodiť a urobiť niečo s hlavou a tak ďalej, dosiahnu naozaj lepší úspech v tom, ako s ľuďmi jednať a dosiahnuť svoje. Čiže to je realita. Akože tá krása nejakým spôsobom funguje, ale my potrebujeme urobiť to, aby naše dieťa toto nemalo zabudované v svojom hodnotovom rebríčku ako zásadnú vec. V niektoré z prednášok predtým som hovoril, že potrebujeme žiť v realite a v posledných rozhovoroch to veľmi zdôrazňujem, že potrebujeme žiť v realite. Hej, my nemôžeme naše dieťa, takže krása nie je dôležitá. Krása funguje, ale čo s tým dieťaťom, ktoré nie je krásne? Takže my ho potrebujeme naučiť, že má svoju hodnotu bez ohľadu na to, či je krásne alebo nie je krásne. Že my ho milujeme bez ohľadu na to, či je krásne alebo nie je krásne. Tu chcem zdôrazniť, ak to dieťa má nejakú chybu krásy, s ktorou mu vieme pomôcť, tak mu pomôžeme. Ak to dieťa má predkus alebo má niečo, čo sa dá nejakým spôsobom medicínsky ovplyvniť, tak mu to pomôžeme zmeniť. Choďme s ním k zubárovi, ja neviem, dajme mu zoperovať uši, pomôžeme mu, neviem čo spraviť. Nemusíme ho udržiavať v tomto, že aj budú sa ti celý život smiať, ale ty nesmieš na to brať do úvahy a tak ďalej. Ak mu s tým vieme pomôcť, pomôžme mu s tým. Ak mu s tým nevieme pomôcť, tak ho s tým naučíme žiť a naučíme ho, že má svoju hodnotu aj bez toho, že to funguje. A ako to dokázať? Hej? Dokázať to takým spôsobom, a to funguje nielen alebo takto ešte prejdem k tej druhej hodnote, ktorá je podstatná. Viete, ktorá to je? Viete možno však. Ktorá je tá druhá najviac cenená hodnota? Čo sa pýtajú babičky, keď dieťa dosiahne školský rok, školský vek? Aké si mal vysvedčenie? Že druhá hodnota, ktorá absolútne funguje v našej civilizácii, je inteligencia. Čiže to múdre dieťa je zase na nejakom vyššom stupni hodnotového rebríčka medzi ľuďmi. No a úplne dokonalé je, keď je dieťa krásne a inteligentné. Hej? Ale čo s tými nie celkom krásnymi a nie celkom inteligentnými deťmi? Hej? Čo s nimi v podstate? My vychovávame také deti, ktoré nie sú dokonale krásne, ktoré nie sú dokonale inteligentné. A ja vám to preto hovorím, lebo toto sú veci, na ktoré sa cieľene treba zamerať. Dieťa, alebo ešte možno, že taká perlička z toho, že keď sa dieťa má narodiť, to som čítal v niektorej knižke, celá rodina hovorí len aby bolo zdravé. Ale ako náhle sa to dieťa narodí, tak už nič nie je dosť dobré, čo to dieťa dosiahne, malo by byť ešte lepšie. V podstate už potom začína mať vysoké nároky, už potrebuje, ale najprv nám stačí, aby bolo zdravé a potom už chceme, aby bolo ešte a tak ďalej. Dobre, nemáme dokonale inteligentné dieťa, nemáme dokonale krásne dieťa a snažíme sa mu v týchto veciach samozrejme pomôcť. My sa neuspokojíme s tým, že naše dieťa nie je dostatočne inteligentné a budeme mu vštepovať, že s týmto potrebuje žiť. My potrebujeme, ako som vravel, ak vieme chybičky krásy odstrániť, potrebujeme mu pomôcť v intelektuálnom vývoji, ako sa dá, maximálnym spôsobom. Ale to robí prirodzene každý rodič, myslím si, ten, ktorému na dieťaťu záleží.
A tu je taká jedna dôležitá vec, ktorú často zvyknem hovoriť pri týchto prednáškach a podľa mňa je to tiež vec, ktorú je potrebné sa nad ňou cieľene zamyslieť. My potrebujeme pomôcť nášmu dieťaťu, aby aby malo nejaké podvedomé vnímanie svojich slabých stránok, ale aby veľmi silne poznalo svoje silné stránky a tie slabé stránky vykompenzovalo tými silnými. Čiže my sa, viete, my nevieme dosiahnuť naše dieťa, ktoré nemá matematické myslenie, že by sme z neho spravili matematika. Hej? Že by sme mu v tejto oblasti pomohli, aby sme z neho urobili. Neurobíme to s neho, čiže musíme to akceptovať. Nie je v matematike dobré, nebude sa živiť asi matematikou a tým pádom poďme sa pozrieť, v čom je to dieťa dobré a pomôžeme mu, aby v tom vyniklo. Nemôžeme zase tú matematiku úplne zahodiť. Hej, to hovorím to zo svojich skúseností. Naša dcéra, nepoviem, ktorá v poradí, ale to poznáte, tak viete, v podstate nebola dobrá v matematike. To bolo trápenie. Proste ja som sa s ňou musel prestať učiť, lebo ja som na to nemal trpezlivosť, keď jej odpovede potom, že 5 minút rátate, koľko je na bytovke okien, keď je tam toľko poschodia a tak ďalej. Jej odpoveď s úsmevom je, že veľa na konci akože daného obdobia a hovorí to úplne úprimne a fajn. Hej, akože bez toho, že by mala pocit, že toto môže ocka rozčuliť. Dobre, akože vedeli sme, že nie je v tom dobrá, že nie je v matematike dobrá, že sa ňou matematikou živiť nebude. Na druhej strane, keď išla na gymnázium, manželka sa s ňou pripravovala na skúšky na gymnázium a bola v poradí 3. Čiže musela aj tú matematiku veľmi dobre urobiť. Napriek tomu, že nemala matematické myslenie, ale od malička sme s ňou začali cibriť jej silné vlastnosti. V škôlke nám učiteľky povedali, že keď sa o niečom rozprávajú, tak keď oni ukážu na nejakú vec, tak ona vie na to povedať ďalších 5 iných synoním, vie všetko opísať. Proste vedeli sme, že je dobrá v komunikácii, že je dobrá v tých humanitných veciach. A ako malé dieťa začalo nejaké veci písať, rozmýšľať, čítať. Veľa čítala, v podstate ona na nočníku presedela, akože sa mala takú jednu kvopku kníh, ktorú prekladala na druhú a čítala a tak ďalej. Knihy sú skvelá vec aj pre deti. Tak sme jej začali v tomto pomáhať. Na základnej škole mali robiť nejaké divadelné predstavenie, tak skús akože niečo vymyslieť, napísať, sadli sme si s ňou, možno tej pomoci tam bolo viacej, ako by si to vyžadovalo, ale proste sme ju chceli do toho motivovať, že toto ide. Čiže nájdete silnú stránku svojho dieťaťa, v tom ho maximálne podporte, aby tie slabé stránky vykompenzovalo tými silnými. A to sa dá. Hej. Toto mu pomôže v dospelosti sa uplatniť. Keď bude vedieť, v čom je dobré a toto bude rozvíjať ďalej, toto presahuje ďaleko do dospelosti. Tam nejde len o to, aby si udržalo svoju pozíciu niekde v kolektíve alebo v škole, ide o to, aby to nejakým spôsobom ovplyvnilo jeho ďalší život. Môže to byť šport, môže to byť technické myslenie, môže to byť zručnosť, tvorivosť. Netreba každého chlapca tlačiť na vysokú školu, keď vieme, že je absolútne zručný majster v niečom, tak ho nasmerujeme takýmto spôsobom. To už myslím o tom ďalšom rozhodovaní, že keď je v niečom dobrý, netlačíme ho do niečoho, čo my si predstavujeme, že by to malo dieťa robiť. Takže tu som chcel vlastne hovoriť, začal som teda hovoriť o vedomí vlastnej hodnoty. Čiže jedna z tých vecí je, aby dieťa nemalo pevne zakorenené, že krása a inteligencia sú kritériá, na základe ktorých, alebo na ktorých stojí jeho hodnota. Hej. Samozrejme, že mu nemôžete to formulovať takým spôsobom, ja neviem, v čom povedať, že v čom to dieťa je škaredé, ale my ťa aj tak máme radi, hej, akože určite nie takýmto spôsobom. V podstate tým veciam nevenovať pozornosť, vyzdvihovať nejaké iné veci. Veľmi dôležité je dieťa čo najviac povzbudzovať a chváliť. To viete. To je taká akože prirodzená vec. Na druhej strane tiež si na to treba dať pozor a žiť v realite, pretože ak z dieťaťa vychováme v predškolskom veku supermana, o ktorej je presvedčené, že absolútne je úplná jednotka v podstate, to dieťa príde do tej reality, ako tú realitu spomínam, príde do škôlky a zistí, že s tým jeho spevom to nie je až také celkom, ako babička hovorila na vianočných stretnutiach, že
Sú deti, ktoré majú krajšie kresbičky, ako má ono, sú chlapci, ktorí trošku lepšie vedia s tou loptou narábať a tak ďalej, to je fajn. Ale my ho potrebujeme povzbudzovať a chváliť a hlavne za to, čo je reálne. Hej. To, čo vieme, že je to skutočné, takisto u dospelých ľudí je vtieravé a neprimerané, ak ľudí chválite za to, čo nie je pravda. Hej. A u detí to platí tiež. Potrebujeme byť pravdiví, ako sme si povedali. Dieťa nám potrebuje dôverovať. Ja keď mu budem hovoriť niečo, čo nie je o ňom pravda, tak ono bude vedieť, že tak dobre, snaží sa ma nejako uspokojiť. Takže deti chváliť a povzbudzovať, to je veľmi dôležité, ale primeraným spôsobom a od malička v ňom nejakým spôsobom trošku budovať aj takú skromnosť, že nie je to úplne všetko také, že si úplná jednotka, ale takým správnym spôsobom veľmi dlho by sa o tom dalo hovoriť. Čo sa týka vedomia vlastnej hodnoty, je veľmi dôležité, aby deti videli aj na svojich rodičoch, že tí rodičia majú svoje, alebo teda taký ten vzťah medzi rodičmi, aby sa rodičia navzájom neurážali, neponižovali. V podstate, ak dieťa vidí, že funguje takéto niečo medzi ľuďmi, že pre nejakú takúto vec niekto môže toho druhého tak ponižovať a nejakým spôsobom urážať, tak čo potom ja? Hej? Že keď tá moja najkrajšia mamička, najšikovnejšia ocko o nej hovorí, že ty toto a toto, tak potom ako ja to dokážem. A to sú väčšinou podvedomé veci, ktoré takýmto spôsobom fungujú. Vedomie vlastnej hodnoty je veľmi silne budované aj u dieťaťa takou rovnováhou lásky a prísnosti. To je taký jeden z najdôležitejších princípov, už asi 7, jeden z najdôležitejších princípov. Tu by som vám chcel povedať, tam je zase druhá knižka v poradí, Jak vychovať báječné deti, trošku asi aj inšpirácia k názvu tejto prednášky. Tak vám poviem, že ak jednu knihu o výchove by ste chceli prečítať, to hovorím roky, tak je to táto kniha. Hej. Je to od mojich obľúbených autorov Henry Cloud a Townsend. Sú to ľudia, ktorí napísali aj knihy Hranice, z ktorých veľmi rád čerpám. Táto kniha je tak skvelo napísaná, môžeme nechať, je tak skvelo napísaná práve tá rovnováha lásky a prísnosti. Toto je veľmi dôležité. Sú knihy a sú autori, ktorí zdôrazňujú prísnosť, sú autori, ktorí zdôrazňujú lásku, ale tu je to v takom absolútnom vyvážení. A keď chceme hovoriť o rovnováhe lásky a prísnosti, tak potrebujeme vedieť, že dieťa musí vedieť, že naša láska voči nemu je bezpodmienečná. To ste tiež už niekde určite počuli. Dieťa nepotrebuje počuť, mám ťa rád, lebo, mám ťa rád, keď, najviac ťa ľúbim, keď, hej, a tak ďalej. Dobre, neublížite, keď to niekedy poviete, nič sa nestane. Dieťa potrebuje vedieť, že ho milujete aj vtedy, keď je neposlušné, aj vtedy, keď zlyhalo, keď urobilo niečo zlé, že ho milujete aj vtedy, keď druhí na ňo nadávajú, ale to vtedy mu dáte pocítiť tú lásku. Čiže potrebuje jasne cítiť vašu lásku. O tom nemusím veľa hovoriť, lebo toto myslím si, že má v srdci prirodzene každý človek dávať lásku svojim deťom. Dieťa potrebuje ale vedieť, že tá láska je bezpodmienečná a musí byť v rovnováhe s prísnosťou. Čo to je v rovnováhe s prísnosťou? Že aj tá prísnosť musí mať svoj stupeň. To znamená, že tá prísnosť nemôže byť absolútna, ale musí byť taká adekvátna. Hej? Tá prísnosť musí byť dôsledná. Povedzme, že dôsledná. Hej? Ak chcete svoje dieťa naučiť, čo môže a čo nemôže, musíte byť v svojej prísnosti dôslední. A ja teraz nemyslím nejakú spartianskú výchovu, ktorá zocelí deti a nejakým spôsobom z nich urobí úplne ľudí, ktorí v každej situácii si poradia. Nemyslím to. Ale jedna je taká dobrá veta tiež z týchto kníh, že musím ťa naučiť poslúchať, aby som ťa vedel ochrániť. Hej? Taký veľmi dobrý príklad. Ak nenaučíte svoje dieťa poslúchať na prvé slovo, tak nezastane pred cestou, na ktorú ide auto, keď mu poviete stoj. Hej? Na tomto princípe, myslím, že to je z tej knihy Dobsona, som si ja uvedomil, že fakt, akože znie to také, že naučiť dieťa poslúchať na slovo, tak prečo? Tak budem s ním trošku rozprávať a tak ďalej. Ak ho nenaučíte počúvať na slovo,
to maličké dieťa samozrejme, tak ho neviete ochrániť pred mnohými vecami. Napríklad v takýchto situáciách. Keď vaše dieťa si bude môcť vybrať, či môže sypať piesok tam alebo tam, či môže utekať tam a tam, alebo šplhať sa tam a tam, tak keď príde do nebezpečnej situácie, vás neposluchne a môže si ublížiť. Hej? To je taký možno extrémny alebo banálny príklad, ale veľmi dobre ilustruje tú vetu, že ak ťa chcem ochrániť pred svetom, pred nebezpečnými vecami, musím ťa naučiť poslúchať. Hej? Čiže potrebujeme to robiť dôsledne. To, aby sme mohli byť dôslední vo výchove, tak si nevyhnutne vyžaduje, že dieťa musí presne vedieť, čo môže a čo nie. Hej? Ani neviem, ako to presne zadefinovať, skúsim to nejako opísať. Hej? Alebo skúste si to predstaviť na sebe. Že pokiaľ by ste nevedeli, že tuto sa nemôže odbočovať doľava na tejto ceste, aby ste tam išli, tak by ste sa cítili veľmi ukrivdení, keby vás zastavili policajti, aby vám chceli dať pokutu, keby tam nebola značka, že tam sa nesmie ísť. Hej? A to dieťa, ono nevie, keď je malé, že ja som používal kedysi taký dobrý príklad, ale ten už neplatí, že nemôže vyťahovať pásku z magnetofónovej pásky napríklad, teraz to už asi nie je problém, ale keď mal som jednu prednášku, ktorú som si teraz pozeral spred 15 rokov o výchove detí, lebo to bol konkrétny príklad môjho synovca, dajme tomu, hej, že v podstate vyťahoval pásky z magnetofónovej. Viete, čo je magnetofónová páska? Asi ešte všetci viete, dúfam, dobre, OK. Takže vaše dieťa nevie, že to nesmie robiť. On má nejaké hračky, s ktorými sa hrá a z ktorých vyťahuje nejakú šnúrku a tá šnúrka ide naspäť a tak ďalej a ono dostane do ruky nejakú inú vec, z ktorej tiež sa dá vyťahovať šnúrka a ono nevie, že to nie je hračka. Tak, a vy ho potom prídete a sežvete alebo dostane po zadku za to, že to urobilo, ale ono nevedelo, že toto sa nesmie. Hej? Čiže vaše dieťa musí mať zadefinované veci, ktoré sa smú a ktoré sa nesmú. A je jasné, že vy neviete si pripraviť manifest, ktorý dieťaťu prečítate v prvom roku života a všetko bude vedieť. Toto sa formuje postupne. Ale vy tomu dieťaťu musíte presne zadefinovať. Hej? Nesmieš vyberať hlinu z kvetináčov. Hej? Nesmieš sa dotýkať elektrických zástrčiek. A teraz ako naučiť dieťa, aby sa nedotýkalo elektrickej zástrčky? Čo myslíte? Ja žiaľ nepoznám lepší spôsob, ako keď dieťa ide po elektrickej zástrčke a dostane po ruke. Ako iný spôsob som nenašiel. Vysvetľovať mu, že elektrická zástrčka je vec, ktorá mu môže nejako ublížiť, asi vám veľmi nebude veriť, lebo to vyzerá veľmi dobre a krásne sa do toho dajú pchať nejaké kovové časti hračiek alebo niečo podobné, to až k tomu tak zvádza, hej, tie dieročky, že niečo do toho vopchať. Takže ako náhle sa k tomu blíži, dostane po ruke a tá jeho prvá signálna sústava si uvedomí, že ak idem k elektrickej zástrčke, bolí ma ruka potom. Hej? A to je veľmi dobrý spôsob výchovy. Hej? Akože, žiaľ, ako ročnému alebo batolivému dieťaťu, ktoré chodí po štyroch, inak to nevysvetlíte. Hej? Alebo dobre, môžete skúsiť. Hej? Ja vám to nemôžem zakazovať, takže proste sami si vyberte, ale ja poznám tento dobrý spôsob, že dieťa potrebuje vedieť, čo môže a čo nie. A formuje sa to postupne, mu pridávate. Tu poviem jednu ďalšiu dôležitú vec. Nemôžeme dieťa trestať za nešikovnosť, za nepozornosť a za to, keď nemalo jasne stanovené, že to nemôže robiť. Čiže keď dieťa urobí nejakú hroznú vec, akože fakt, ja neviem, že tak, niečo rozbije, niečo katastrofické si som ešte hľadal, ale niečo rozbije, lebo sa s tým išlo hrať v podstate a nevedelo, že to nesmie brať do ruky, alebo že to nie je pre neho určené, alebo že to nie je hračka, absolútne musíte zachovať pokoj. Hej? Vtedy, no jasné, že sa to nevždy podarí, samozrejme, ale treba si na to dať aj dieťa niečo, alebo takú tú nešikovnosť niečo rozleje. Hej? To je dieťa veľa vecí porozlieva. Hej? A teraz vy mu pripravíte krásnu súpravičku na jedenie a tak ďalej a za chvíľočku je súpravička v úplne inom stave, tak to sa proste to dieťa učí. Hej. A to som povedal taký príklad, čo by vás nenapadlo trestať, ale sú veci, že proste ho nemôžete trestať za to, keď je za nejakú nešikovnosť, za to, že nevedelo, že to nesmie robiť, za nejakú nepozornosť. Na to si dajte veľký pozor. Toto rodičia často robia. Rodič trestá dieťa vtedy, keď sa naštve. Toto robí veľa rodičov. Čiže dieťa urobí niečo, čo naštvalo rodiča. Dieťa nevie, že to urobilo niečo zlé. Dobre, na základe tej reakcie to zistiť, že to asi nemá robiť, ale to nie je dobrý spôsob. Hej?
Takže tu by som chcel povedať, že deti potrebujú mať jasne nastavené hranice. Toto sa môže a toto sa nemôže. Keď je cesta, po ktorej chodia auta, nikdy nesmieš tam ísť bez toho, že si ma držal za ruku. Hej? Úplne jasne, toto veľmi rýchlo musia byť nastavené tieto veci. Veľmi od malého veku, ešte keď máte pocit, že vás to dieťa ani poriadne nevníma, už tieto veci treba v ňom začať formovať. Hej? Alebo také bežné veci, ako sme deti učili, aj vy možno učíte, že pozdraviť sa dospelým, že keď sa ja niekomu pozdravím, tak aj ty sa mu pozdrav. Hej? A toto jasné, že keď to prvýkrát neurobí a tak ďalej, tak akože je jasné v pohode, ale dajme tomu už potom s tým jednám, že keď vie o tom, že sa má tiež pozdraviť, a to vždycky hovorím, že, a prosím vás, dajte na to pozor, teraz sa deti absolútne nikomu nezdravia, teraz deti v podstate majú veľký problém vám odpovedať na pozdrav, keď vy sa im pozdravíte, tak prosím vás, nech z tejto prednášky vzíde skupina detí, ktorí sa vedia pozdraviť dospelým, aspoň známym dospelým, s ktorými prichádzajú bežne do kontaktu, ako sú susedia, ľudia v zbore, ľudia z rodiny a tak ďalej. Hej, skúste toto naučiť svoje deti, je to krásna vec, keď sa dieťa pozdraví. Poďalšie, mu v tom veľmi pomôžete v živote, pretože dieťa, ktoré sa vie pekne pozdraviť, už má otvorené dvere, už má nejakú priazeň tam, kde príde a vie sa... Takto funguje náš svet a to nie je nič zlé, to nie je vtieranie sa, ani to nie je manipulácia, ale keď to dieťa predsa len príde niekde a povie dobrý deň, teta, no tak teta má úsmev na tvári a urobí všetko, čo to dieťa chce. A už ste mu veľmi pomohli. Len tým, že ste ho naučili sa pekne pozdraviť. A prečo nie? Samozrejme, potrebujeme dieťa naučiť bežnému slušnému správaniu aj za cenu toho, že nejaké veci budeme musieť mu nejak vysvetliť nejakým spôsobom. Hej. Samostatná téma by bolo veci, čo sa týka trestov a odmien. Je to dosť problematická oblasť, hlavne v dnešnej dobe a v takej dobe, keď v podstate je táto vec veľmi relativizovaná a ponecháva sa veľa vecí na to, aby to dieťa časom samo zistilo. Vyzerá to, že si môžem protirečiť, lebo som vravel, že chceme vychovať slobodné a zodpovedné dieťa. My chceme, aby sa dieťa slobodne rozhodovalo, ale v súlade s tou zodpovednosťou. To znamená, že ja keď sa slobodne rozhodnem niečo urobiť, čo druhým môže škodiť, tak už to nie je dobré a zodpovedné. K tomu potrebujeme svoje dieťa priviesť a k tomu nám slúži nejaká paleta. Nevidím dobre na hodinky. Koľko máme hodín? Hej. OK, dobre, fajn. Takže potrebujeme to dieťa nejakým spôsobom v tomto usmerniť a možno, že keby ste chceli, tak asi by sme sa o tom osobne porozprávali, hej? Pretože teraz je to ťažšie publikovateľné tieto veci. Rozhodne nie som zástanca ťažkých fyzických trestov alebo nejakých vecí, že proste to dieťa nejakým spôsobom zlomiť, vôbec nie, hej? Absolútne nie. Ale niektoré veci, čo sa týka trestov, len tak stručne poviem, okrem fyzických trestov fungujú ďalšie dve kategórie, ktoré môžete využiť. Jedna z nich je odopretie niečoho a toto najčastejšie rodičia teraz robia, zoberú mobil, teraz je to veľmi jednoduché, zoberú mobil, zakážu pozerať televízor, už ani dneska deti asi nepozerajú, či pozerajú, neviem, alebo nepustia rozprávku alebo niečo také. Ale potom ešte jedna vec, ktorú rodičia menej využívajú a ktorú je veľmi dobre využívať, je zase že to dieťa niečo musí urobiť navyše, čo by inak nerobilo, hej? Nejakú prácu v domácnosti. A to je veľmi dobrý spôsob, lebo to dieťa niekedy sa zatne a bez toho mobilu vydrží, alebo bez toho tabletu, ale keď už musí ísť urobiť niečo, na čo musí vynaložiť nejakú námahu, je to náročnejšie, ako vydržať bez mobilu a robiť niečo iné a ležať a pozerať do stropu, dajme tomu. Čiže ja by som tieto dve kategórie tak zdôraznil, že odopretie niečoho a potom ešte nejakým spôsobom niečo, čo dieťa musí urobiť, ale aj tie tresty musí mať to dieťa presne zadefinované. Nie je také, že dám ti mobil, zoberiem ti mobil a až keď sa začneš slušne správať. Hej? V podstate zoberiem ti mobil a keď sa mi prídeš ospravedlniť, tak vtedy akože ho máš naspäť. A tu chcem ešte povedať jednu takú skúsenosť. Treba si zase dávať pozor na takú úzkostlivú a prísnu výchovu, pretože to je úplne kontraproduktívne. Ak dieťaťu stále niečo zakazujete, stále ho iba trestáte a stále mu niečo odoberáte a už ani nemáte mu čo zobrať v podstate, tak to príde nejaký zlom a to dieťa sa na to už vykašľa. To už potom v podstate príde do vzdoru, už je tak bezmocné, už nemá nič, čo by ste mu mohli zobrať, už v podstate začne na vás negatívne reagovať, môže byť začať agresívne a tak ďalej. A
Zažil som situáciu v podstate, keď sme sa rozprávali s jednými rodičmi, kde už boli v podstate v takomto štádiu a sme sa hovorili, tak skúste urobiť úplne niečo šokujúce a aj keď neurobilo to, čo ste chceli, tak mu ten mobil vráťte, urobte mu ešte nejaký dobrý zážitok a tak ďalej. Bude mať šokovú situáciu a uvidíte možno, že to prinesie nejaký prielom, keď už si nevieš nejako poradiť. Hej? To je veľmi také individuálne krajné riešenie, ale prečo nie? Ako niekedy prejaviť tomu dieťaťu napriek jeho negatívnym postojom niečo veľmi pozitívne a prekvapiť ho niečím veľmi pozitívnym práve vtedy, keď je v tej agresivite, keď je v tom hneve. Ukázať mu, že ja som ten rodič, ktorý ťa miluje, aj keď ty evidentne teraz nefunguješ dobre, ja som ochotný pre teba toto urobiť, aj keď si to nezaslúžiš. Nie s týmito slovami, ale proste prekvapiť ho a niekedy to urobí zlom v tých negatívnych postojoch. Dobre. No a teraz tu mám jednu takú časť, ktorá hovorí o tom živote v realite a ktorá chcem ešte povedať, a súvisí to aj s tými vecami, o ktorých som hovoril predtým, je, potrebujeme naučiť dieťa prehrávať. Hej? To keď som prvýkrát akože spomenul v kresťanskom prostredí, tak som si vravel, to musím hneď poupraviť, pretože v podstate akože my sme ľudia, ktorí vedia okolnosti zvládnuť, ktorí sme víťazmi a vštepovať do dieťaťa porazeneckú mentalitu, aj vo svete bežne v psychológii vštepovať do dieťaťa porazeneckú mentalitu nie je dobré. Ale tiež som čítal, to bola jedna kniha pre dospelých, takú vec, ktorá ku mne veľmi hovorila, že rozdiel medzi víťazmi a porazenými nie je v tom, že víťazi neprehrávajú, ale v tom, že prehrávajú lepšie, alebo že vedia prehrávať. Hej? Čiže my potrebujeme naučiť naše dieťa, že keď príde prehra, čo s tým robiť. Pretože dieťa, ktoré nevie prehrávať, bude mať obrovský problém v živote. Nebude vedieť akceptovať tú realitu, že tá prehra príde. Človek, ktorý nevie prehrávať, neposunie sa ďalej, pretože si neuvedomí svoju realitu. A čo sa týka detí, špecifické je to u detí. Pretože rodičia máme tú tendenciu, všetko, čo sa dieťaťu nepodarí, alebo čo nie je dobré, tak vysvetliť dieťaťu, že to má svoju príčinu. Hej? Môže za to zlá pani učiteľka v škôlke, môže za to zlá teta, môže za to zle zastrúhaná ceruska, môže za to zlí chlapci v triede, môže za to zle nafúkaná lopta pri zápase, môžu za to neféroví spoluhráči v futbalovom zápase a tak ďalej. A to dieťa potom nemá šancu zamyslieť sa nad sebou. Keď za všetko môže nejaká teta, nejaký ujo, nejaká okolnosť, to dieťa proste musí pochopiť, že niekedy prichádza situácia, keď nie som tak dobrý ako tí ostatní, alebo neurobil som veci dobre a preto prišla tá reakcia, preto prišlo to negatívne. Dieťa ťažko nesie, keď svet sa nevyvíja podľa jeho predstav. A tieto prehry sú práve v tejto kategórii, ktoré deti ťažko nesú, lebo svet sa nevyvíja podľa ich predstav. Oni chcú od malička, aby ich mamka toľko nosila na rukách, koľko oni si predstavujú. Od malička chcú takým spôsobom nakladať s jedlom, ako oni si predstavujú. Od malička chcú jesť presne to, čo oni si predstavujú. A keď sa svet nevyvíja podľa ich predstav, veľmi ťažko to nesú. Takže toto si zapamätajte, že potrebujeme deti naučiť prehrávať. To znamená uvedomiť si, že sú veci, ktoré nie som v nich dobrý, hlavne, ale práve preto, aby som sa v nich mohol posunúť. Pokiaľ nezistím, že v niečom nie som dobrý, nemám motiváciu sa posunúť. Ak ten chlapec si bude myslieť, že prehráva v tom šachu alebo v niečom takom stále iba kvôli tomu, že vonku, že ho niečo vyrušilo, že bol hladný, že bol smedný, že ten druhý ho rozptýľoval a tak ďalej, tak nemá motiváciu zlepšovať sa v tom šachu, lebo si myslí, že on je dostatočne dobrý a iba tie okolnosti sú zlé. Takže dieťa naučite, že nie vždy okolnosti sú zlé, ale niekedy ty potrebuješ na sebe popracovať, zamyslieť sa nad sebou. A potom ešte chcem niečo povedať k pocitu zlyhania, lebo nie vždy dieťa zlyhá. Niekedy prichádza pocit zlyhania a v tomu tiež potrebujeme pomôcť. Pretože už z toho, že ten svet sa nevyvíja podľa jeho predstav, niektoré sebakritické deti majú pocit zlyhania. Majú pocit, že oni zlyhali.
Ale my už ako z prednášok o hraniciach vieme, svet nefunguje dobre, ľudia sú čudní, ľudia reagujú inak, ako by sme si predstavovali, ľudia nereagujú spravodlivo, nereagujú dobre, okolie sa nespráva tak, ako by malo. A dieťa sa potrebuje naučiť ten opak toho, o čom som hovoril pred chvíľkou, keď ho chceme naučiť prehrávať, že keď príde nejaké to, čo sa nevyvíja tak, ako si predstavujem, nie je to dôsledkom môjho zlyhania, ale toho, že ten svet a okolie nefunguje celkom dobre. V podstate je to tak v tých biblických princípoch, sám Ježiš hovorí, že to nemáme ľahké, hej? Že vo svete máte súženie, ale Ježiš dáva takéto riešenie, že ale dúfajte, ja som premohol svet. Takže neurobená skúška, odmietnutie v kolektíve, zlyhanie vzťahu, v tieto veci potrebujeme vedieť, že to dieťa nemusí z toho získavať pocit menej cennosti, že zlyháva. Keď má opakovane pocit zlyhania, prichádza pocit menej cennosti. Jednorazový pocit zlyhania je v pohode, to vieme vyvrátiť, ale musíme si dať pozor na to, lebo sú také úzkostlivé deti, ktoré chcú byť vo všetkom najlepší a majú potom pocit zlyhania, keď nejakým spôsobom niečo nie je celkom dobré a nemusia byť tomu ani na vine. Takže naučme deti prehrávať a naučme ich na druhej strane, že keď niečo sa nevyvíja dobre, že nemusí to byť ich zlyhanie. Tiež vám poviem taký jeden dobrý príklad, ktorý nám veľmi pomohol. Úplne bol taký, sme si to tak uvedomili vo výchove. Bola taká príhoda, keď našej dcere sa stalo na školskom výlete, že proste nejaké dievčatá sa zavreli v kúpe, mali tam partiu a ju normálne akože tak ponižujúco nechceli do toho kúpe pustiť a nechali ju vonku a sa s nej smiali a tak ďalej. Ona z toho prišla úplne hotová domov a mala pocit, že čo ona spravila, že ju nechceli akože tam dievčatá pustiť a takéto niečo sa stalo. Hej? Tak v podstate jednak sme vysvetlili to, o čom sme hovorili, že pozri sa, akože to niekedy takto deti robia, že z druhých detí si robia srandu, alebo to vtedy ešte šikana až tak nefungovala, hej, ale v podstate už niektoré takéto veci boli. A to nejakým spôsobom dokázala pochopiť. A pokúsili sme sa jej akože vysvetliť takým spôsobom, že pozri sa teraz, keď dokážeš to dobre zvládnuť, že teraz pochopíš, že bola nejaká ťažká situácia, ktorá ťa naučila, že proste veci sú takéto, že ľudia niekedy sú zlí, ľudia niekedy nerobia veci tak, ako by mali robiť. Predstav si, že prídu situácie v živote, keď to bude naozaj zlé, keď naozaj by ťa to mohlo položiť a ty už budeš vedieť, že to funguje takto a vtedy si na to spomenieš, čo sa ti stalo teraz, keď ti budú robiť nejaké veci ľudia, keď už budeš dospelá a tak ďalej a budeš vedieť, že takto to funguje a povieš si, OK, takto sa to stalo a nenechám to, aby to nejakým spôsobom, vtedy mi v tom rodičia pomohli, oni ma majú radi, ma pritulili, pohľadkali, dali to u mňa do poriadku, to isté môžeš prísť k Bohu takýmto spôsobom. Takže naučiť deti na takých konkrétnych situáciách z nich vytiahnuť niečo, čo im môže pomôcť do života ďalej. No, a tu ešte spomeniem jednu vec. Hovorili sme, že chceme vychovať slobodné dieťa. Tu by som spomenul, že opakom slobody vo vzťahu k ľuďom je postoj obete. To súvisí aj s tým, čo som hovoril pred chvíľočkou, že vždycky je niekto iný na vine, hej, v nejakých okolnostiach. Na to si dajte veľký pozor. Hej. Ak dieťa je v postoji obete, obeť nemá pocit, že si v živote môže vybrať. Hej. Obeť má pocit, že všetko, čo sa okolo neho deje, je jeho údel a nevidí možnosť to ovplyvniť. Napríklad jednať s ľuďmi, ktorí negatívne ovplyvňujú jeho život. Postupne treba naučiť deti povedať aj nie. To zase poznáte tiež od všetkých lifestyleov a psychológov, lebo to je teraz veľmi populárne už niekoľko rokov učiť deti hovoriť nie, ale my ich to naozaj potrebujeme v niektorých súvislostiach naučiť. Ak by som teda chcel nejakým spôsobom vám ešte poradiť, že ako dieťa naučiť slobode, je tiež to začať robiť od malého veku. A už pomaličky budem končiť. Úplne dať dieťaťu možnosť sa slobodne rozhodovať vo veciach, ktoré sú úplne banálne. Hej? Ja som uvádzal taký príklad, a možno ste ho aj počuli, že dajme tomu mamička, dieťa má 4 roky, je doma a mamička sa opýta, že akú budeš polievočku chceme dneska navariť. Dáme si paradajkovú alebo dáme si, ja neviem, hráškovú. A dáme dieťaťu možnosť výberu. Čiže v podstate ono už si krásne formuje svoj život, proste bude mať podľa svojej chuti, vie sa slobodne si niečo vybrať.
A toto viem, že bežne aj robíte, ale s tým potom súvisí zodpovednosť. To znamená, že keď mamička navarí paradajkovú polievočku a dieťatko si sadne ku stolu a urobí toto, tak nie. Tam už v podstate treba vedieť, že tá sloboda a slobodné rozhodnutia, musíme si niesť aj dôsledky svojich slobodných rozhodnutí. Čiže keď ty si sa rozhodol, že ty chceš dneska paradajkovú polievočku a ty teraz máš pocit, že už teraz nechceš paradajkovú polievočku, tak nedostaneš žiadnu polievočku. Hej? Čiže dieťa sa potrebuje naučiť slobodne rozhodovať a niesť dôsledky za svoje rozhodnutia. A už keď prichádzame do vyššieho veku detí, tak mu tieto veci potrebujeme úplne jasne komunikovať. Dobre, môžeš urobiť toto a toto, ale potom si uvedom, že toto a toto. Že keď nepôjdeš s nami teraz k babke, tak budeš musieť doma urobiť toto a toto. Hej? Čiže v podstate potrebujeme ho naučiť sa rozhodnúť, že či bude urobiť to alebo to. Ale snažme sa mu dávať tú slobodu takým spôsobom, aby to nebola manipulácia a nátlak. Hej? Že my v podstate mu dáme nejakú možnosť slobodnej voľby, ale s tým, že jasne vieme, že toto si nevyberie, lebo sme mu k tomu nakladli také dôsledky, že to určite nie a potom si akože slobodne vyberie tú druhú možnosť. Nie. Skúste byť férovosť k svojim deťom, aby sa mohli slobodne rozhodovať, ale nechajte ich niesť potom za to dôsledky, aj keď aj vám bude niekedy ťažko, keď budú niesť tie dôsledky. Najmä tomu v tínedžerskom veku to má svoj význam. Napríklad niekedy musíte dieťaťu nejakým spôsobom v rámci jeho slobody dovoliť niečo, o čom máte trošku otázku, či je to tak alebo tak mu dopredu musíte vedieť, aké to bude mať dôsledky, keď to v svojej slobode nezvládne. Hej? Alebo musíte vedieť rozoznať, v čom svojmu dieťaťu slobodu môžete dať a v čom nie. Hej? Toto je taká veľká otázka, napríklad, či môžu deti s partiou niekde. Hej? My sme mali vybudovaný s deťmi taký vzťah, že nemali sme problém na strednej škole naše dcéry pustiť na chatu niekde v strednej škole s partiou, aj keď sme vedeli, čo na tej chate asi prebieha. Boli sme už v takom štádiu vzťahu, že sme vedeli, že by to malo byť OK. Jasné, že je tam nikdy človek nemôže 100% vedieť, ale vedeli sme, že to bude OK. Keby to tak nebolo, malo by to svoje dôsledky. Hej? Ale zase chcem povedať, keď nemáte túto istotu, že to bude OK, tak neskúšajte tú slobodu takýmto spôsobom. Hej? Ak viete, že vaše dieťa nejako má tendenciu k nejakým zlým spôsobom správania alebo je veľmi ľahko ovplyvniteľné spolužiakmi, tak tam nie je priestor na to slobodné rozhodnutie a tam si potrebujete vyniesť tie svoje dôsledky, že niečo ti zakážem, ty sa na mňa budeš hnevať a budeme mať z toho ťažkú atmosféru, ale viem, že som pre neho niečo dobre urobil. Čiže buď jedným alebo druhým spôsobom si musíte vedieť zhodnotiť túto situáciu. A to je asi z tých najdôležitejších princípov všetko, čo sa mi podarilo vtesnať do dosť dlhého času. Takže chcel som nechať ešte priestor na otázky, ale sám ešte si položím jednu otázku, ktorá sa často kladie. A to bude taký záver, že prečo si rodičia a deti prestávajú v tínedžerskom veku rozumieť v niektorých rodinách. Hej? Na to je taká akože dosť široká odpoveď, ktorú sa snažím tak veľmi stručne zhrnúť. Je to v podstate vtedy, ak sme nedodržali niektoré z týchto dôležitých 10 princípov výchovy. Hej? Že ak sme dieťaťu dostatočne nepostavili hranice, ak sme neboli pravdiví, to som vám hovoril, ja som tínedžerov často spomenul, že dajte si pozor u tínedžerov. Ak sme neboli pravdiví a odhalili nás, že sa hráme na niečo iné, ako sme boli predtým, nemajú nás v úcte. Ak sme ich narušili ich sebaúctu, ak sme v podstate im hovorili o tom, akí sú zlí, slabí a tak ďalej. Napríklad veľký problém môže byť príliš úzkostlivá výchova alebo príliš benevolentná výchova. Hej? Na to si dajte pozor. Čiže nie je jedno, ako deti vychováme. Ak chcete si so svojimi deťmi rozumieť v tínedžerskom veku a v dospelosti, tak všetky tie princípy určitým spôsobom treba dodržiavať a mať v rovnováhe. Preto som sa ich snažil dnes povedať. Hej? Aby ste v tínedžerskom veku a v dospelosti mali so svojimi deťmi dobrú komunikáciu, aby oni mali dobrý život. Vy ich nevychovávate preto, aby vy ste sa mali pohodlne, aby vás nehnevali, ale vychovávate ich preto, aby oni svoj život dokázali dobre ovplyvniť a aby v tom živote dobre fungovali, aby si našli svoje miesto. A keď
ich budete potrebovať vypustiť zo svojho vplyvu, aby už vtedy boli nejakým spôsobom sformovaní. A potom začnete vychovať seba, aby ste sa dokázali vymaniť z toho, že na nich stále chcete mať vplyv. A to je, ale verím, že sa vám to úspešne podarí a o tom si môžeme povedať niekedy inokedy, čo s dospelými deťmi a s deťmi, ktoré už odchádzajú spod nášho vplyvu. Takže toľko na teraz a prípadne nám Ľubka asi na tie otázky. Veľmi pekne ďakujeme. A som veľmi rada, že si nám nahral takto na smeč na tie ďalšie stretnutia, lebo presne to sme mali v pláne, že veľmi radi by sme ťa teda pozvali ešte na to pokračovanie a samostatne dať tú tému tínedžerov a možno samostatne dať ešte potom tú tému, že čo keď už máme tie dospelé deti a chceme mať veľmi dobré vzťahy, ako tak múdro v tom jednať a ako ďalej ísť. Neviem, či teda kto na verejnosť máme nejakú otázku, alebo sa posunieme k tej kávičke, koláčiku, občerstveniu a tam si to dáme. Má niekto takú otázku, čo by chcel tak, že verejne pre všetkých? Ak je nejaká taká otázka, o ktorej si myslíte, že ostatní by mali počuť odpoveď, tak môžeme. Viem, že je trošku taký už čas, dlhší, myslel som, že sa mi to podarí vtesnať skôr, ale ak máte nejakú takú otázku, na ktorú vieme takto odpovedať, môžeme. Ak nie, tak môžeme potom absolvovať. Dobre, necháme teraz tak. Veľa bolo povedané, veľa podnetov, vieme, že máme začať od seba a určite každý niečo tam našiel, v čom sa rád posunie. Takže ďakujeme a môžeme sa plynulo teda presunúť vedľa. Ďakujeme. Ďakujem.